A budem pokračovať v štvrtkovej kázni. Nielen, že budem pokračovať, ja zopakujem to, čo som hovoril vo štvrtok a ešte k tomu pridám, lebo to vnímam ako veľmi dôležitú tému a možno si ani dneska nemusíte zapisovať, robiť poznámky, len ak chcete. Ale dôležité je, aby ste otvorili svoje srdcia a počúvali, čo vám poviem. Prepáčte, trošku sa mi stále pletie čeština, ale musím to prelomiť teraz. Najdôležitejšou pravdou Božieho slova je jednoduchá pravda, že Boh nás miluje. Všetci kresťania to poznajú, všetci kresťania to kážu, hovoríme to ľuďom. Boh je láska, Boh ťa miluje, stále to hovoríme. A prečo, moji bratia a sestry, to nezažívame? Keby sme zažívali, že nás Boh skutočne miluje, absolútna väčšina problémov z nášho života by zmizla. Tie vnútorné problémy, tie rôzne dilemy, zranenia. Musíme to zakúsiť, že nás Boh miluje. Boh chce, aby sme tomu uverili takým spôsobom, že to budeme prežívať každodenne. Všetky naše deficity mohú byť takto ľahko uzdravené a doplnené. Všetko v kresťanskom živote je o láske. Počúvajte, Boh je láska. Minule som vysvetľoval, prečo Boh môže byť láska. A že Boh bol láska ešte predtým, ako všetko stvoril. Vysvetľoval som vám, že práve na túto otázku je odpoveď v tom teologickom koncepte trojice. Že Boh je jeden, ale je v troch osobách. A otec miluje syna, syn miluje otca. A práve tento druh lásky Boh chce, aby bol v našich životoch. My poznáme ľudské druhy lásky. My poznáme to, čo tento svet nazýva lásku a napríklad neviazané uspokojovanie sexuálnych potrieb je nazývané láskou. Slavíme Valentína. Viete, že ja nemám rád ten sviatok. Nemám ho rád. Fakt ho nemám rád. Fakt ho nemám rád. Jediné, čo ma na tomto sviatku potešilo, že môj 8-ročný syn prišiel domov s Valentínkou, takou neumele nakreslenou, nejaké dievčatko, Vikínka, mu napísalo, že ho má rada. Tak to ma úprimne potešilo, lebo v tomto veku tá láska je fakt ako láska. Jo? Taká sympatia, také, no, že tam není žiadny chtíč ani nič také. Láska je veľmi zle zadefinovaná. Potrebujeme porozumieť Božej láske. Je to ten najlepší liek na akýkoľvek problém a deficit, ktorý zažívame. V ten moment, kedy si naplno uvedomíme, každý z nás, že Boh nás má rád, skutočne rád, tak sme vyhrali celý život. Nebudeme musieť žiť z potvrdení od druhých ľudí. Absolútne budeme slobodní od toho, ako sa ku nám ľudia správajú, či nás berú alebo neberú. Absolútne budeme nad vecou, lebo vieme, že Boh nás má rád. Všetky pokušenia, ktoré prichádzajú do života človeka z rôznych deficitov jeho duše, budú úplne odzbrojené a my zvládneme akúkoľvek situáciu. Takže je to najlepší liek a zároveň najlepší program pre život človeka. Viete, že milovať niekoho a obetovať sa pre niekoho, slúžiť niekomu z čistej, úprimnej, nesebeckej, bezpodmienečnej lásky vie byť tým najväčším zdrojom šťastia, aký človek môže zažiť. Niektorí ľudia až vtedy spoznajú šťastie, keď začnú skutočne milovať a verte mi, že nehovorím o romantickej láske. Nehovorím o romantickej láske. Romantická láska nerovná sa Božia láska. Romantická láska je fajn, je dobrá, patrí k životu človeka, najmä v určitom období, núti ľudí, aby sa ženili, vydávali, uzatvárali rodiny. Je to dobrá vec, je to silné, je to úžasné, píšu sa o tom básne, ale ja o tejto láske teraz nehovorím, ani o nej nechcem hovoriť. Prečo niektorí ľudia sú šťastní, až keď na konci nejakej úspešnej kariéry životnej nájdú zmysel života v tom, že začnú niekomu pomáhať. Úplne nezištne a najednou sú úplne šťastní. Takže Boh je láska, je to najväčší liek a zároveň najlepší program pre človeka, lebo láska dáva zmysel životu. A poviem vám, že všetko ľudské snaženie,
všetkých ľudí na svete, všetko ľudské snaženie, všetká snaha o kariéru, o úspech, o presadenie sa nie je v podstate ničím iným ako hľadaním tejto lásky a prijatia. Aby si ma konečne vážili, aby som konečne bol niekým v ľudských očiach. Za týmto sa ľudia ženú. A je to normálne, lebo im chýba láska, lebo im chýba Boh, lebo nám chýba Boh. Mne chýba Boh, aj keď ho poznám. Čím viac nad tým rozmýšľam, tým väčší hlad po ňom mám. A zároveň som šťastnejší a šťastnejší, lebo zisťujem, že tieto veci v našom živote môžu prestať byť prázdnou frázou. Môžu. Absolútne môžu. A môžeme ich začať zažívať. Minule som hovoril o tom, a ešte to zopakujem, že veľa ľudí proste bojuje s duchom odmietnutia alebo s pocitom odmietnutia. Veľa ľudí. Bolo to do nás nasiaté pravdepodobne v veľmi skorom veku. Vravel som o tých rôznych prípadoch. Hej. Do niekoho života prišli súrodenci, najskôr bol miláčik jediný, potom sa objavil súrodenec a s tým dieťaťom to niečo urobil, nespracoval to správne. Zrazu nemal tú ako to povedať, tú pozornosť, tú lásku, inými slovami povedané. Mal nejaké deficity. Niekto napríklad trpel tým, že rodičia sa k nemu správali každý inak. To je napríklad môj prípad. Mne maminka dovolila všetko, extrémne ma rozmazlávala, môj otec bol extrémne tvrdý na mňa. A tak som to vnímal ako dieťa. Možná moji rodičia by povedali niečo iné, ja som to tak vnímal a až v dospelosti, v neskorej dospelosti som si uvedomil s pomocou psychológa, odkiaľ pochádzajú určité veci v mojom živote. A potom vďaka Bohu som to s Bohom mohol riešiť a poviem vám, že nie je nič lepšie, ako zažiť vyslobodenie a uzdravenie v tej veci. V tom, ako vnímaš seba samého a v tom, ako vnímaš druhých. Vo svetle Božej lásky. Hovorili sme o tom, že ľudia, ktorí bojujú s duchom odmietnutia, tak vytvárajú dve také dosť protichodné skupiny. Hej. Buď nič neočakávajú, každému vždycky ustúpia, vyhýbajú sa konfliktom, hlavne aby dobre bolo, hlavne aby sa nestretli s ďalším odmietnutím, hlavne aby ich znova niekto nezranil. To je taká jedna skupina ľudí. Priznám sa, že ja som do nej patril. Potom je druhá skupina, ale z toho istého ducha to vychádza, kedy ľudia neustále bojujú za svoje presadenie. Stále musia mať pravdu. Keď im ľudia nepritákávajú a neusmievajú sa na nich, tak sú nervózni. Keď ich niekto prehliadne, tak sa urazia. Nikdy neustúpia. To je druhá skupina ľudí. Ale za tým ten istý duch, ten istý problém, že človek není v pohode. Človek není vnútorne v pohode. Nevnímá sa prijatý. A ja vám chcem povedať, že to prijatie vám nedá žiadny človek. Naši rodičia nemôžu za to, že nevedeli, ako k nám majú pristupovať. Lebo ani ich rodičia to nevedeli. A hovorili sme aj o tom, že neexistuje nič ako škola pre rodičov. Prvorodené deti sú vždycky učebnou pomôckou a pokusným králikom v tom, ako sa tí rodičia učia vychovávať deti. Lebo to sa nedá vyčítať z kníh. Výhodu majú tí ľudia, tí rodičia, ktorí sami sú uzdravení. Vieš, napríklad, som si všiml jednu vec vo svojom živote, vo svojej rodine, že dieťa sa nejak zareagovalo, ako napríklad maminka nechcela a maminka sa na tom urazila. Maminka sa nemôže uraziť na tom, keď dieťa je v puberte a zareaguje nejak inak, ako ty očakávaš. Maminku to môže nahnevať, maminka môže zaujať nejaký postoj, ale nemôže ju to zraniť a uraziť, lebo dieťa není partner, není na rovnakej rovine s tebou. Hej? Musíš mať voči nemu nejaký ohľad. V každom prípade mnohí my rodičia nie sme úplne zahojení a potom odovzdávame vlastné deficity našim vlastným deťom. Je na to riešenie. A k tomu dneska budem smerovať. A to riešenie je pomerne jednoduché. Je tak jednoduché, že ľudia niekedy ho prehliadnú a nevydajú sa tou cestou, ale dostaneme sa k tomu. Liekom na odmietnutie je Božia láska. Božia láska je bezpodmienečná a prečítame si znova 1.
Jánovu 4:16. A my sme poznali a uverili v lásku, ktorú má Boh k nám. Boh je láska a kto ostáva v láske, ostáva v Bohu a Boh ostáva v ňom. Tu sú napísané dve veľmi podstatné veci, ako potrebujeme pristúpiť k Božej láske. To je, že sme ju poznali a že sme v ňu uverili. Že sme ju poznali a že sme v ňu uverili. Veľmi dôležité. A obidva tieto faktory musia byť prítomné v našom živote. Prečo? Lebo ak nezažijeme dotyk Božej lásky, ťažko v ňu uveríme, ale ten dotyk Božej lásky nezažívame stále, preto v ňu potrebujeme veriť. A preto potrebujeme stáť na tom faktu, na tej skutočnosti, že Boh nás miluje. Nikdy nás nemiloval viacej a nikdy nás nebude milovať viacej, lebo nás miluje absolútne, dokonale, celým srdcom. A dokázal nám to. Ján 17:26. Veľmi podstatné v tejto otázke je, ako sa pozeráme na Boha. V 17. kapitole Jána, to je veľkňažská modlitba, Pán Ježiš sa modlí a hovorí učedníkom, nebo otcovi hovorí o učedníkoch, dal som im poznať tvoje meno a dám poznať, aby láska, ktorú si ma miloval, bola v nich a aj ja, aby som bol v nich. Dal som im poznať tvoje meno a dám poznať. Niekedy nad tým nerozmýšľame do hĺbky, ale hovoril som to vo štvrtok, poviem to aj teraz. Aké meno dal Pán Ježíš poznať učeníkom? Aké Božie meno? Otec. Áno, svedkovia Jehovovi sa mýlia. Nie meno Jehova, hoci ja principiálne s tým menom nemám problém a radšej mám ten hebrejský variant Jahve, ako Božie meno, ale to meno bolo známe. To meno bolo známe, ale Pán Ježiš prišiel a stále hovoril, nebeský Otec, môj Otec, váš Otec, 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 Otec. Keď učil učedníkov sa modliť, aké meno použil? Otec, Otče náš, ktorý si na nebesiach. A my potrebujeme sa naučiť vnímať Boha ako Otca. Pán Ježiš prišiel na tento svet, aby zjavil Boha Otca. A všimnite si, s čím prišiel. Pán Ježiš neprišiel ako hlasateľ súdu, Pán Ježiš neprišiel ako niekto, kto by veľmi, veľmi tvrdo a stroho jednal. Napríklad Ján Krstiteľ pred ním bol oveľa tvrdší. On kázal radikálne pokánie, súd. Keď prišli k nemu ľudia, o ktorých nebol presvedčený, že to myslia vážne, takých, ako hovoríme v Česku, spucoval. Plemeno vreteníc, kto vám ukázal, ako uniknúť Božiemu súdu, absolútne si nebral servítky. Ale prišiel Pán a absolútne šokoval všetkých, lebo sa stretával s hriešnikmi, nechal ženy pochybnej povesti, aby sa ho dotýkali, jedol a pil s colníkmi a hriešnikmi, prichádzal k ľuďom a namiesto súdu, namiesto odmietnutia im zjavoval prijatie, Božú lásku a Božú dobrotu. A všimnite si, že až po určitom čase, až mal zástup učedníkov, tak začal kázať určité konfrontačné posolstva. Ale čo robil a prečo za ním ľudia išli? Prichádzal, prejavoval lásku, prejavovalo sa uzdravenie, vyslobodenie a ľudia za ním išli. Zjavoval Otca. Taký je Otec. Boh neposlal svojho syna na zem, aby založil nejaký nový kult, nejaké nové náboženstvo. Boh poslal syna na zem, aby zachránil hriešnikov. Prečo? Lebo ich má rád. A ako by mohol mať rád hriešnikov, keby neexistovala bezpodmienečná láska? Lebo nie je to o tom, a toto potrebujeme pochopiť, že musíme urobiť to a to, aby nás Boh konečne prijal a mal nás rád. Viete čo, on nás mal rád, keď sme boli v tých najhorších hriechoch, za ktoré sa dneska hanbíme. Keď sme boli úplne neveriaci a týmto potrebujeme sítiť svoju dušu, predovšetkým svoje srdce, svoje emócie. Takže Otec je úžasný. Úžasný. Dal som im poznať tvoje meno a dám poznať, aby láska, ktorú si ma miloval, bola v nich. Ježiš hovorí, že tá láska má rovnaké parametre, ako má láska otca k synovi. Není zakalená ničím.
žiadnou nespokojnosťou, žiadnou kritikou, žiadnymi podmienkami. Tak dokonale, ako Otec miluje svojho syna Ježiša Krista, tak miluje aj teba. Kristus ťa tak miluje a toto je Božia láska agape. Už chápete, že sa nejedná o romantickú lásku? My ľudia trochu tej bezpodmienečnej lásky poznáme, keď milujeme svoje deti. Keď milujeme svoje deti. Lebo miluješ deti, či sú dobre, či sú zlé, miluješ ich. Ale predsa len niekedy dojde k tomu, že dieťa je také zlé, že sa ho rodičia zrieknú. Že už sa to proste nedá. Hej. Ale Boh sa nás nikdy nezriekne. Jeho láska je absolútne dokonalá. V epištole Filipanom sa Pavel modlí a za to sa modlím, aby sa vaša láska stále viac a viac rozhojňovala v dôkladnejšom poznaní a vo všetkej skúsenosti alebo vnímavosti, aby ste vládali rozpoznať to, na čom záleží a boli čistí a bezúhonní pre deň Kristov. Za to sa modlím, aby vaša láska, to môžeš pochopiť ako láska, ktorú ty miluješ, alebo láska, ktorou si milovaný. Hej? To má obidva smery. Aby vaša láska vo vás sa stále viac rozhojňovala v dôkladnejšom poznaní a vo všetkej vnímavosti. To grécke slovo sa dá preložiť ako skúsenosť. Takže lásku potrebuješ poznať a potrebuješ s ňou mať skúsenosť, potrebuješ ju vnímať. A na základe toho sa v našich životoch začnú diať určité veci. A písmo to nazýva zrelosť. Dokážeme rozpoznať to, na čom záleží a dokážeme byť čistí a bezúhonní pre deň Kristov. Vieš, čo je zvláštne? Človek, ktorý nevie, ako veľmi ho Boh miluje, tak ľahšie zhreší ako človek, ktorý to nevie. Keď zažiješ Božiu lásku, nemáš potrebu hrešiť. Ľudia častokrát hrešia z rôznych deficitov. Naplňujú si tie vnútorné prázdnoty. Prečo ľudia pijú? Prečo? Lebo majú chuť na C2H5OH, na etanol. Dal by som si trochu toho etanolu. Jedna z najhnusnejších vecí, ktorú poznám. Ja mám vôbec problém vypiť alkohol, ktorý je čistý. Vôbec. Na vodku ma nenahovoríte. Na dobré izraelské víno z úrodných svahov, karmelu, možno áno. Ale prečo ľudia pijú? Lebo keď sa napijú, tak sa cítia menej zle. Keď sa napijú, tak sa uvoľnia. A pijú a pijú a pijú, na všetko zabudnú, ale potom sa prebudia a je to ešte horšie. Všetky starosti a problémy sú späť, plus kocovina. Tak toto je. A proto znova pijú. Dokážeš si predstaviť, že zdravý, šťastný človek pije z takéhoto dôvodu? Nie. Možná si pripije. Biblia nezakazuje alkohol, Biblia zakazuje opilstvo. To je dôležité, v tom sa liší od Koránu. Vďaka Bohu ja toho alkoholu veľa nevypijem, ale čas od času si pohárik dobrého vína neodopriem. Kedysi som pijával aj pivo, ale doktori mi ho zakázali. Až dokonale uchopím uzdravenie, vrátim sa aj možno k Radleru. Čo chcem povedať? Človek, ktorý pozná Božiu lásku, je šťastný. Aj bez podporných prostriedkov. To samé platí o drogách. A to samé napríklad platí o neviazanom sexuálnom živote, lebo poskytuje intenzívne potešenie na chvíľu, následované obrovskými výčitkami svedomia. A ak niekto vraví, že to tak není, tak už má riadne vypálené svedomie. Haleluja. Láska je tak dôležitá, že keď Pavol vyučuje, a viete, že Pavol je apoštol, ktorý veľa hovoril o viere. Celé naše vyučovanie o viere je založené na apoštolovi Pavlovi, ospravedlnenie z viery, viera. Aj nádej, ale hovorí, že viera zostáva, nádej a láska, ale najväčšia je láska. Prečo to hovorí? Lebo vie, že keď človek pozná lásku, Božiu lásku, tak je víťaz, aj keby prehral.
Toto, čo vám hovorím, nie je nejaká zložitá teológia, ale som presvedčený, že to je návod na skutočne šťastný život. Ľudia si myslia, že budú šťastní, keď sa zmenia okolnosti okolo nich. Napríklad, to by som bol šťastný, keby som mal inú manželku. Bože, reklamujem, výmena. Vraciam nepoškodený tovar, prosím si nový. Nie. Taký by som bol šťastný, keby som žil v inej krajine. Nie, nebol. Taký istý by si bol nešťastný. No keby Slavia vyhrala Ligu majstrov... Ak Slavia vyhrá Ligu majstrov, tak vás všetkých pozvem. Ale len tých, čo ste teraz tu, dobre? Nie tých, čo sledujete. Ale ja budem šťastný, aj keby prehrala. Ja som bol šťastný, aj keď Sparta teraz porazila Slaviu. Iba som trošku škrípal zubami, lebo som šťastný. Lebo nič ma nepripraví o šťastie v Kristovi. Ale ďakujem za premostenie na futbal. Viera, nádej, láska. Prečo Pavel hovorí, že to najväčšie je láska? Lebo iba láska vie náš život absolútne zastabilizovať. A ja by som chcel dneska vám povedať veľmi dôležitú vec. Nebudeš šťastnejší, keď si teraz sám a oženíš sa, alebo sa vydáš. Nebudeš šťastnejší, keď dostaneš inú prácu. Nebudeš šťastnejší, keď sa nejako zmenia okolnosti tvojho života, ak neporozumíš tomuhle princípu. A keď mu porozumíš, tak budeš dokonale šťastný bez ohľadu na okolnosti. A samozrejme, tvoje okolnosti sa budú meniť, ale budeš mať silu ich meniť. Budeš mať silu a múdrosť dobre sa oženiť. Budeš mať silu, múdrosť a sebavedomie postaviť sa pred šéfa a povedať mu, tak to nie, ja chcem lepšiu pozíciu v práci. Budeš si istý. Lebo Božia láska nás robí istými. Tak ako odmietnutie nás robí ľuďmi, ktorí očakávajú ďalšie a ďalšie odmietnutie, ďalší a ďalší neúspech. Človek s duchom odmietnutí si klakne na kolena, ide sa modliť s vedomím, že ho Boh aj tak nevypočuje. Ale o tom predsa nie je kresťanstvo. Božia láska je buď dokonalá, alebo nedokonalá. Boh ťa miluje. Boh ťa miluje, preto jedná v tvojom živote. List Židom hovorí, že Boh nás miluje a preto nás vychováva ako otec synov. A niekedy urobí v našom živote aj niečo nepríjemné, aby nám podochádzali veci, aby nám podochádzali určité skutočnosti. Tie najväčšie zjavenia v mojom živote som prijal, keď som čelil určitým okolnostiam, ktoré mi boli nepríjemné a ktoré Boh dovolil, aby prišli do môjho života, aby som pochopil pravdu, aby ma pravda oslobodila. Halelúja. 1. Janova 4, 7 až 12. Milovaní, milujme sa navzájom, lebo láska je z Boha a každý, kto miluje, narodil sa z Boha a pozná Boha. Veľmi dôležitý verš. Mnohí kresťania, keď to čítajú a kážu, tak tam čítajú iba to milujme sa navzájom. Joj, a ako to mám urobiť? Ako mám milovať brata, ktorý mi leze na nervy? Ako mám milovať sestru, o ktorej viem, že ma ohovára? Ako mám milovať toho, tamtoho? Ako? Milovaný. No, ako máš milovať mňa, keď ti nakladám v každej kázni však? Tam je milovaný, milujte sa navzájom. Milovaní, milujte sa navzájom. Na jednom mieste píše Pavol, že sme potešovaní Bohom, aby sme mohli potešovať druhých tým potešením, ktorým Boh potešuje nás. Niekde v Korinťanoch je to napísané. Boh po tebe nikdy nebude chcieť niečo, čo by ti nedal. Vždycky, keď slúžime zo svojej vlastnej síly, zo svojej vlastnej duše, snažíme sa dať niečo svoje ľudské, je tam obrovský potenciál k selháňu, k zlyhaniu. Ale keď dávame to, čo sme dostali od Boha, ja vám poviem, čo nás urobí lepšími ľuďmi, keď si konečne uvedomíme, ako veľmi nás Boh miluje.
keď nad tým budeme rozmýšľať. A dostanem sa za chvíľku. Chcem sa dneska modliť, chcem, aby to bolo praktickejšie ako vo štvrtok. Keď budeme schopní prijať túto lásku, bude ľahké milovať. Láska je z Boha. Láska není z teba. Láska je z Boha. Nie, že ty vygeneruješ lásku. Ja sa snažím milovať, ale nejde mi to. Nie, láska je z Boha. Ty si milovaný, Boh ti dal lásku. Láska je z Boha. A každý, kto miluje, narodil sa z Boha a pozná Boha. V jednom verši je skrnuté celé kresťanstvo. Boh miluje človeka, Boh má záujem od človeka, Boh sa dáva poznať človeku, Boh sa nás dotýka svojou láskou. A odrazu niečo sa s nami deje a my vieme milovať. My vieme milovať toho, kto nám vylepí facku. Nevravím, že sa máme nechať byť, ale treba správne pochopiť Pánové slova o nastavení druhej tváre. Ale vieme milovať. To sú hrozné požiadavky bez poznania Božej lásky, keď ti Ježíš hovorí, miluj svojich nepriateľov a žehnaj tých, ktorí ťa preklínajú. Dobre, čo? Keď nás niekto preklína, tak ho dáme na lištu, preklínáme tiež. Zväzujeme. Keď totiž pochopíš Boží lásku, staneš sa nezraniteľným. Dokonale sa uzdraví tvoja duša. Ale poviem vám jednu vec, chce to čas. Chce to čas. Chce to disciplínu. Chce to pevné rozhodnutie. Písmo hovorí na inom mieste, a týmto ešte podčiarknem, 1. Janova 4.8, že kto nemiluje, nepoznal Boha, pretože Boh je láska. Vlastne hneď za tým, kto nemiluje, nepoznal Boha, lebo Boh je láska. Takže celé je to o poznaní Boha. A ako poznávame Boha? No dvoma spôsobmi. Boh sa nás dotýka svojou milosťou, my na to reagujeme, veríme mu, veríme jeho slovu a tak poznávame ho viac a viac. A teraz sa nesmejte, ale ja verím tomu, že cestou k uzdravení je skutočne preprogramovanie nášho myslenia. Slovami kritikov vymývanie mozgov. Vymývanie mozgov. Viete čo, nejdem ďalej vyučovať. Poďme sa modliť. Musíme sa postaviť na tých Božích pravdách. Paradoxne, možno vo štvrtok som toho povedal ešte viacej, prečítal viac veršov, ale ja by som sa chcel teraz pozrieť len veľmi rýchlo do 1. Korinťanom 13. To sme nečítali vo štvrtok. A to je celá kapitola, ktorá hovorí o láske. Všetci to vieme. Kapitola lásky. A tá kapitola lásky hovorí o tom, aká láska je a aká je výnimočná a aká je nenahraditeľná. Pavol hovorí, že keby hovoril ľudskými jazykmi alebo anielskými a nemal lásku, tak je iba ako cvenžiaci kov a duňaci bubon. Keby mal proroctva, poznal všetky tajomstvá a mal všetko poznanie, ale mal takú silnú vieru, že by hory prenášal, lásku by nemal, nebol by ničím. Viete, že to je obrovský paradox. Boh hľadá vieru na zemi. Chce, aby sme mali veľkú vieru. Chce, aby sme prenášali hory. Ale Pavol hovorí, ale keby som to aj vedel, ale nemal lásku, nemal Boha pri sebe, tak nie som nič. Keby som rozdal všetok svoj majetok, to je zaujímavé, majetok rozdávame z lásky, nie? No niekedy. Niekedy. Preto je dôležité mať príhovorku v zbierke, aby sme odstránili všetky zlé motívy. Nikdy nedávaj alebo nerob charitu kvôli ľuďom. Preto je lepšie robiť veci v skrytosti ako zjavne, aby si dal pozor na svoje motívy. Keby som rozdal všetok majetok, vydal svoje telo na upálenie, podľa mňa to je zlý preklad, on hovorí vydať svoje telo ako zápalnú obetu, že celé telo by dal Pánovi, ako sa obetovali tie zvieratá v starej zmluve. Ale lásku by nemal, nič by to neosožilo. Žiadna náboženská aktivita toto nedokáže nahradiť. A teraz je tu ten
ten chválospev na lásku. A ja by som chcel, aby sme sa ho naučili čítať dvoma spôsobmi. Keď to budeme čítať doma, vo svojom modlitebnom živote, tak to skúsme najprv čítať, akože to je o Božej láske k nám. Toto je veľmi dôležité, lebo my to častokrát čítame a hovoríme, no taký by som mal byť, ale nie som. Bože, ty vieš, že som iba človek, že som telesný, že to proste nedokážem tak milovať. Ale to není o tom, to je úplne zlý pohľad, lebo človek sa zablokuje v tom, že to nie je možné. Ale čítaj to takto, čítaj to o Bohu. Že Boh vo svojom vzťahu k tebe, čítam od 4. verša, je trpezlivý, je dobrotivý, nezávidí, nevystatuje sa, nenadúva sa. Predstav si, že Boh sa nezduje, keď urobíš niečo, čo sa mu nepáči. To je obrovský paradox. Ja vám chcem povedať, že písmo hovorí o Božom hneve, ale Boží hnev není emócia. Boží hnev je prejav Božej spravodlivosti. Hej. V konečnom dôsledku Boh bude trestať hriešníkov, ale to nie je tak, že Boh je naštvaný v nebi a hovorí si, čo som to urobil, tí ľudia sú takí nevďační. Áno, pred potopou mal Boh zármutok vo svojom srdci, lebo videl, že ľudstvo je zlé a prišla Božia spravodlivosť, ale aj v tej Božej spravodlivosti Boh zachránil ľudstvo. Vidíme to tam. Takže Boh sa nenadúva, nevystatuje, nevyčítá. No, nespráva sa neslušne, nehľadá svoj prospech, nerozčuluje sa, nepočítá krivdy. Nepočítá krivdy. To je tak ťažké. Keď ti niekto ukrivdí. A znovu. A znovu. A ty si hovoríš, no počkaj. Príde deň. A ja ti to všetko poviem. Minimálne ti to poviem, keď už sa ti nebudem môcť pomstiť. Minimálne ti to chrstnem do tváre. Vieš čo, láska toto vôbec nerieši. A vieš čo je výsledok, že láska sa má dobre. Nepočítá krivdy, neraduje sa z neprávosti, ale raduje sa z pravdy. Všetko znáša, všetko verí, všetko dúfa, všetko vydrží. Nikdy nezanikne. Proroctvá sa pominú, jazyky umlknú, poznanie bude prekonané. V porovnaní s láskou všetky veci sú dočasné. Takže, priatelia, budeme sa modliť. Na to, aby sme mohli lásku dávať, potrebujeme ju vedieť prijímať. Potrebujeme si byť istí tým, že nás Boh má rád. Takže odporúčam napísať si na zrkadlo v kúpeľne následujúcich 6 výrokov. Ja som vám ich vravel vo štvrtok a budeme sa za nich teraz modliť. Poprvé, Boh ma miluje. Boh ma miluje. Choď po tomto svete a stále si opakuj, Boh ma miluje. A aby sa to pre teba nestalo frázou, tak to musíš konkretizovať ďalšími vyhláseniami. A to je druhé vyhlásenie. Boh ma miloval, aj keď som bol ešte hriešnikom. To hovorí Božie slovo. Boh ma miloval, keď na mne nebolo nič k milovaní. Boh ma miloval, aj keď som sa mu nepáčil. Boh ma miloval, aj keď som ho nechcel. Boh ma miloval, aj keď som robil zle. Tretia vec. Boh ma chcel na tomto svete. Nie som tu náhodou. Toto ľudia potrebujú. Najmä ľudia, ktorí trpia pocitom odmietnutia, duchom odmietnutia preto, že ich rodičia ich nechceli, keď boli počatí. Nechceli ich. To sú veci, ktoré to dieťa, ten plod to vníma nejakým spôsobom a vie ho to poznačiť, tak Boh toto vie uzdraviť. Boh ťa chcel. To není náhoda. Prestaňme používať také slova ako pritrafilo sa. Ja som to povedal o svojom najmladšom, lebo my sme chceli ostať pri 2 deťoch a o 10 rokov neskôr odrazu manželka tehotná a ja pritrafilo sa. Nepritrafilo sa. Boh chcel, aby som mal ďalšie dieťa. Toľko ľudí sa snaží počať potomka napríklad a nedarí sa to. A niekto úplne mimochodom počne potomka. Podľa mňa za tým je Boh, za každým počatím je Boh. A netreba strácať nádej, keď túžíš po dieťatku, lebo Boh je dobrý. Netreba strácať nádej. Boh ťa chcel na tomto svete, vážne chcel ťa.
Aj keby ti rodičia od malička hovorili, že si na nič hodník, budíš k ničemu, že rastieš pre kriminál, prípadne pre šibenicu, že máš obidve ruky ľavé, že sa kvôli tebe iba trápia, že ťa nechcú, nech už ťaháš z domu. Aj keby ti to od rána hovorili do večera, počúvaj, nie je to pravda, čo sa týka Boha. Boh ťa chce, Boh ťa chcel. Pred stvorením sveta je napísané, že Boh o tebe vedel a vlastne naplánoval aj to, aby si sa obrátil. To není náhoda. Viete, ja som taký kresťan, ja verím aj v predurčenie a ja verím aj v slobodnú vôľu človeka. Lebo obidve veci nájdeme v Biblii a oni si tak ako keby zdanlivo protirečia, ale domnievam sa, že nie úplne. Áno, Boh vyvoluje. Boh vyvoluje, povoláva, pred stvorením sveta vyvolil, ale zároveň je napísané, že Boh vyvolil tých, ktorých predzvedel. A to grécke slovo prognózis znamená vedieť vopred. A Boh vopred vedel, ako bude vyzerať tvoj život. Čím všetkým si prejdeš. Vopred to vedel, vopred videl tvoje rozhodnutia, vopred videl to, že povieš áno na jeho volanie. Ale zároveň platí aj to, a ja tomu proste verím, že Božia milosť je neodvolateľná. A keby Boh nechcel, tak ja sa nikdy neobrátim. A ja som sa obrátil, lebo Boh ma chytil za srdce a priťahol ma k sebe svojou láskou a svojou dobrotou. Takže platí aj slobodná vôľa, lebo keby nebola slobodná vôľa, tak Boh by nás nemohol súdiť. Ale sme zodpovední za svoje rozhodnutia, ale platí aj Božia milosť, platí aj predurčenie, platí aj vyvolenie. Boh ťa chcel na tomto svete. Boh má plán pre tvoj život. A dúfam, že ste z príbehu o Abrahámovi pochopili, že vek v tom nehrá vôbec rolu. Mohol si sa obrátiť, poznať Boha v relatívne vysokom veku, ale Boh ťa povolal. Boh ťa povolal. A keď povolal Abrahama v 75-ke, Mojžiša v 80-ke a Jozua ešte v 80-ke trhal obrov na kusy, tak čo by si Boh nepoužil teba? Aj v skrytosti, aj na modlitbách, aj dobrým slovom, ktoré niekomu povieš, život môže mať zmysel. A vieš, čo dá zmysel tvojmu životu? Láska. Nie sentimentálna, srdiečková, priteplená láska, ale Božia láska. Láska, pre ktorú sa trasie celé peklo. Taká láska. Takže Boh má plán pre tvoj život. Stále ešte, kým žiješ, kým dýcháš, kým nevolajú pohrebnú službu, tak Boh má plán pre tvoj život. Aj pre posledné chvíle tvojho života má Boh plán. Minimálne chce mať s tebou spoločenstvo a ideálne si ťa chce použiť, aby skrze teba zasiahol druhých ľudí. Boh ťa prijíma a jedná v tvojom živote. Nikdy to není tak, že by to Bohu bolo jedno. Boh ťa prijíma, Boh ťa chce a Boh niečo robí. Ako viem, že niečo robí, lebo písmo hovorí, že nedrieme ani nespí ten, ktorý stráži Izrael. Boh niečo robí pre teba. A posledná myšlienka. Boh ťa nikdy neopustí. Nikdy. Nikdy, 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 nikdy. Víš, čo je v písmu napísané? Keby ma otec i matka opustili, Hospodin ma k sebe privinie. Vieš si predstaviť rodičia, ktorí opustia svoje dieťa? To je extrémny prípad. To sa skoro nedeje. To nerobia ani zvieratá a niektorí ľudia možno. Ale veľmi málo. Keby ťa otec, matka opustili, Boh ťa k sebe privinie. No a na základe toho sa úplne zmení tvoj život a ty začneš milovať. A aj vo štvrtok sme to hovorili, že je treba pridať ďalších 6 vyhlásení na základe týchto prvých 6. Milujem Boha, milujem a prijímam seba, milujem a prijímam ľudí, nepočítam krivdy, odpúšťam. Prečo odpúšťam? Pretože sa mi chce? Nie, pretože som poznal lásku. Prečo odpúšťam? Pretože mne bolo odpustené. Pán Ježiš nikdy nepovedal, odpúšťajte, lebo sa to patrí. Odpustiť sa nepatrí. Odpustiť je nespravodlivé. Odpustiť nie je fér. Čo by to bolo za súdcu, ku ktorému by priviedli vraha? Hovoril, odpúšťam ti, čau. To bolo verejné pohoršenie. Ale Boh všetky tvoje hriechy položil na svojho syna a odpustil ti. A preto máme odpúšťať. Lebo bolo odpustené nám. A písmo na jednom mieste hovorí, že akou mierou meriate, takou vám bude odmerané.
Akým súdom súdite, takým budete odsúdení. Nevravím, že máme tolerovať hriech, tolerovať zlé. Treba nazývať veci pravým ménom. Hej. To niekedy vyťahujem kresťanov. Nemáš odsudzovať. Nie, ja mám nazývať veci pravým ménom. Ale mám prejavovať milosrdenstvo a zároveň kázať radikálne Božie princípy. Hej. Keď som odpovedal na tú otázku, ktorú mi dneska položili, ja som nemohol povedať, to je v poriadku, hlavne nech je pani šťastná. Nie, to nie je v poriadku. Lebo človek je šťastný vtedy, keď pozná Božiu lásku a robí to, čo má robiť, je v Božej vôli. Vtedy je šťastný. Nech sú už okolnosti akékoľvek. A posledný 6. bod toho, čo máme my robiť, je, že nie som pasívny človek, lebo písmo hovorí, že Božia láska nás zavezuje. Takže teraz by som chcel urobiť to, na čo sa chystám už od štvrtka, budeme sa modliť. A ja nechcem robiť nejakú takú výzvu, že ak máš nejakého ducha odmietnutia, alebo tak, ja všeobecne toho ducha pošlem preč. Ale rád by som sa chcel modliť za ľudí, ktorí potrebujete zažiť dotyk Božej lásky. A keď ho zažiješ, prosím ťa, nebudeš ho zažívať každý deň, nebudeš ho prežívať stále. Život je plný mnohých rôznych pocitov, ktoré sa menia v našich životoch. A preto písmo hovorí, že sme poznali lásku a uverili sme v lásku. Potrebujeme ju veriť. A ako sa prejavuje viera? Viera sa prejavuje, že niečomu veríme a vyznávame to. A preto máme tých krásnych 6 vyznaní. Radšej by som, keby ich bolo 7, ale neprišiel som na 7. Tak máme 6 vyznaní, ktoré budeme vyznávať. Dobre? A vyznávajme to. To si môžeš napísať, je to veľmi jednoduché. Ja to môžem dať aj na stránku kľudne facebookovú. 6 jednoduchých vyznaní s vierou. Za chvíľočku to vyznáme. Poďme sa teraz postaviť a prosím vás, chvíľku sa budeme modliť v jazykoch a pritom rozmýšľaj nad tým, že ťa Boh má rád. Možno to slovo má rád je ešte lepší, lebo to slovo miluje je také sprofanované. Že ťa Boh má rád, to znamená, že jeho postoj voči tebe je pozitívny, že tam není odmietnutie. Že je rád, že si tu. Že je rád, kedykoľvek sa modlíš. Že je rád, kedykoľvek otvoríš Biblii. Že je rád, keď sa ti darí. Že je rád, keď tvoj život ide po správnej ceste. Taký je Boh. Haleluja. Haleluja. Modlite sa. Haleluja. Haleluja. Duchu Svätý, ja ťa prosím za tvoje pomazanie. Duchu Svätý, ja ťa prosím za tvoje pomazanie, nech sa uvoľní. V mene Ježiša Krista Božie slovo hovorí, že nádej nezahambuje, lebo Božia láska je vyliatá v našich srdciach skrze Svätého Ducha, ktorý nám bol daný. Ďakujem ti, Pane. Ďakujem ti, Svätý Duchu, že vylievaš lásku Božiu do našich srdc. Ďakujem ti, Pane, za to. Ja sa modlím, nech sa to teraz oslobodí medzi nami. Nech sa to oslobodí na tomto mieste, nech sa to oslobodí tam, kde ľudia počúvajú tento prenos. V mene Pána Ježiša Krista ja teraz povolávam silný dotyk Božej lásky. A v mene Ježiša Krista, v mocnom mene Ježiša Krista vykazujem pôsobenie ducha odmietnutia. Haleluja. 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 Prosím vás, urobíme také vyznanie. Ak je to váš problém, pridajte sa k tomu celým srdcom. Potrebujeme odpustiť tým, ktorí nás odmietali v živote. Či to bolo v detstve, či je to teraz. Úplne odpustiť. Úplne to neriešiť. Úplne pustiť tie emócie. Haleluja. Haleluja. V mene Pána Ježiša Krista teraz vyhlasujem ako Božie dieťa, ako milované Božie dieťa, že odpúšťam každému človeku, ktorý ma odmietol, ktorý ma neprijal, ktorý mi neprejavil priazeň a zranilo ma to. V mene Ježiša Krista celým srdcom odpúšťam. Rozhodujem sa netrápiť sa tým. Nemyslieť na to. Posielam preč každý smútok, každý hnev, každú urážku. Vzdávam sa práva na pomstu. Vzdávam sa práva vyčítať, lebo odpúšťam. Haleluja.
Nemusíte sa teraz modliť už. Haleluja, nebeský Otče, ja ti ďakujem za tvoju moc. Ďakujem ti za autoritu mena Ježiš. Teraz sa modlím v mocnom mene Ježiš. Nech je úplne zviazaná a vypudená z našich životov sila odmietnutia. Duchu odmietnutia, konfrontujem ťa teraz v mene Ježiš. Nemáš právo na naše životy, nemáš právo na naše emócie, nemáš právo na naše srdcia, nemáš právo ničiť nám život, nemáš právo zväčšovať zranenia, ktoré sú v nás. Nemáš právo. Posielame ťa preč v mene Ježiša Krista. Duchu odmietnutia zväzujem tvoj vplyv, tvoje pôsobenie nad našimi životmi a posielam ťa preč. Haleluja. Haleluja, Duchu Svätý, prosím ťa, príď. Duchu Svätý, teraz sa dotýkaj. Ja ti ďakujem, že si nikoho nikdy nemiloval, nemiluješ a nebudeš milovať viac ako nás. Ďakujem ti za to, Pane, že si nás zamiloval večnou láskou. Ďakujem ti, Pane, za to, že si zaplatil za nás tú najväčšiu obetu, že si dal svojho syna. Že ty sám, Pane Ježišu Kriste, si podstúpil kríž, potupnú smrť, zostúpil si do pekla namiesto nás. Ďakujem ti za to, Pane. Ďakujem ti za tvoje dokonalé vykúpenie. Ďakujem ti za tvoju lásku. Teraz v mene Pána Ježiša Krista. Nech sa úplne uvoľní táto láska. Nech sa uvoľní do našich životov. Pane, dotkni sa nás, povzbuď nás. My v ňu veríme, aj keď ju necítime. Ale ja sa modlím teraz na tomto mieste. Nech sa to prelomí. Nech sa to uvoľní. Nech uzdravujúci dotyk príde. V mene Ježiša Krista my odpúšťame tým, ktorí nás opustili. Odpúšťame tým, ktorí nás zradili. Odpúšťame tým, ktorí nás nechali tak. V mene Ježiša Krista. Haleluja. Ďakujem ti, Pane. Ďakujem ti, že tvoja láska nás uzdravuje, že tvoja láska nás zaväzuje, že tvoja láska nás posilňuje, že tvoja láska chce pretekať skrze nás. Pane, uči nás nástrojmi tvojej lásky, uči nás nástrojmi, kanálmi tvojej lásky, tvojho prijatia, tvojej milosti. Haleluja. Duchu Svätý, príď. Duchu Svätý, príď.